Video. Nachádzam sa na Hasickom dni v Trenčíne, ktorý sa konal 4.5. Prečo 4.5.? No lebo na tento deň v kalendári pripadá meno Florian a svätý Florian je patronom všetkých hasičov. No a tu už sa pozeráme na prvé vozidlo, a to je Iveco Daily. No a takto vám postupne natočím veškerú techniku. Tu už sa pozeráme na Mercedes Actros 3351 okresného riaditeľstva Trenčín. Hasičský zbor ako taký vznikol v roku 1953, kdež vtedy sa volali požiarníci, až následne v roku 2002 sa premenovali na Hasičský a záchranný zbor. Tu už sa pozeráme na vozidlo Magirus Dauch 150 D10. Je to už historický kus, čiže vyradený a odložený v múzeu. Ďalší novší kúsok Mercedes Actros, v pozadí Tatra 148 CAS 32. CAS 32 je skrátka pre cisternovú automobilovú striekačku. No ale tu vám natáčam ešte vnútro, jak to tam vyzerá, čo všetko so sebou nosí na veškeré zásahy, či už hasenie, vyslobodzovanie pri autonehodách a likvidáciu veškerých veškerých nehôd. No a tu ju máme v plnej kráse Tatra 148. Ďalej tu máme MAN alebo Scania, už teraz neviem. Budete mať dnes možnosť vyhrať ceny od všetkých našich partnerov. Dajme venku, Pepko, nápietok a tak ďalej. Pevne verím, že tak láska, ktorú vám poukážu. No a tu sa pozeráme na ďalšie Iveco Daily, ale aj s prívesným vozíkom, ktorý sa používa pri väčších živelných pohramách, požiaroch a vozí veškerú techniku, ktorú je potreba navýšiť, či už hadice, prúdnice a rôzne náradia. Toto vozidlo je z Opatovej. Pozerám do zeme. Tu už vidíme agregát. Ďalším historickým kúskom je táto hasičská pumpa, ktorou pumpovali vodu do hadíc a následne mohli striekať vodu na požiar, oheň. Tu je ďalší kúsok Tatra Titan. Je to hasičský špeciál. Pednápravové monštrum. Ďalej môžeme vidieť v pozadí Mercedes Atego
s rebríkom. Sa nedalo, nič ste nemali. A chlapci, zabereme trošku, no. Rebríkom a plošinou. Lebo však jej stodola zhorela, už sa chytila Jančina stodola. No a tu už vidíme, ako pumpujú vodu. Okrútnici, vidíte, že... To je toľko škody, chlapi. Vidíte, aká je voda drahá. Stačí, chlapci, trošku vám to preteká. A tu už strieka z hadice vodu. Bolo obmedzené A tak mohli hasiť požiar kedysi. pár sekúnd, majú toho dosť. A nie ešte tak. No oni mali už toho dosť, keď sa len utekali, takže... Každopádne, takéto historické veci sa v tých zbrojniciach uchovávajú v DHZ, predpokladám, alebo aj nejaké múzeum, kde to máme? Áno, táto konkrétne a chlapci sú z DHZ Dobrá, Trenčianska teplá Dobrá, ktorí nám urobili ukážku, majú teda túto striekačku. Tu máme veliteľské vozidlo. No a tu už sa pozeráme na ďalšie špeciálne vozidlo. Je to pásový robot, ktorý sa používa pri požiaroch, kde nemôžu ísť hasiči z dôvodu ťažkého zamorenia alebo možných ďalších výbuchoch a hrozilo by smrť daných hasičov, tak posielajú takéhoto robota. Môže byť vybavený či už hadicami, tlačným zariadením alebo rôznou nástavbou. Historickú striekačku a medzi tým vidíte ako náš multifunkčný robot, samozrejme za asistencia. No ak sa vám toto video páčilo, tak budem rád za každý odber, like a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ ahojte. My zatiaľ pripravíme všetko pre detskú súťaž štafetu bez vody, i keď Maťo nosí vodu, ale bude bez vody, ale bude to najprv súťaž dobrovoľných hasičských zborov a potom samozrejme necháme aj vás ako verejnosť niečo vyskúšať. Nezabudnite, máme tu aj stavovskú organizáciu pre dobrovoľné hasičské zbory, to je pod tým modrým stanom, môžete sa tam dozvedieť viac, ak by ste sa chceli stať členom nejakého DHZ-ka. Pod tým bielým stanom, tam zase máme takú detskú zónu, kde deti môžu malovať, kresliť. A využite aj kým môžete si pozrieť ambulanciu či sanitku priamo od hasičského záchranného zboru. Mala by tu byť